Perez chce do januára vyriešiť Mbappého. Ten v rozhovore odhalil vyhrášky prezidenta klubu. Marek Hamčík strelil nádherný gól, no tešiť sa nemohol. A UEFA začala prešetrovať rasizmus na zápase Sparta Praha Glasgow Rangers. To sú top novinky dnešného týždňa, ktoré sme si pripravili. Okrem toho sa pozrieme aj na najlepšie zápasy a záver bude patriť vtipným momentom v hlavnej úlohe so spievajúcimi slovenskými reprezentantmi. Kauza okolo rasizmu v zápase Sparta Praha Glasgow Rangers pokračuje. Po tom, čo britské médiá obvinili detských fanúšikov pražského klubu z rasistického správania a člen škótskej futbalovej asociácie ich prirovnal k znitému ovociu, prišla odpoveď z klubu. Vedenie Sparty označilo tieto vyjadrenia za neakceptovateľné, zúfale a smiešne a dokonca český minister zahraničných vecí požiadal o ospravedlnenie od škótskej asociácie. UEFA celý incident v útorok začal prešetrovať. Čudné na tom ale je, že ani rozhodca, ani delegát a dokonca ani škótsky klub podnet na prešetrenie veci nedal. Je teda záhadou, na koho podnet začal UEFA konať. Rasizmus bol témou aj po finále Eura 2020 a dokonca sa niektoré prípady dostali aj pred súd. Napríklad nemenovaný anglický fanúšik vypil 15 pív a nahral na Facebook video s rasistickými narážkami, za čo dostal podmienku a 200 hodín verejnoprospešných prác. Po naučenie, nikdy nič nepridávaj na sociálne siete po 15 pivách. Marek Hamšík strelil v Turecku gól sezóny, rozhodca bol ale proti. Po faule strede ihriska to náš záložník rýchlo rozohral a vystrelil na bránu krásnu strelu, ktorá nakoniec skončila v sieti. Radosť mu ale pokazil hlavný arbiter, ktorý gól neuznal a jeho Trabzonspor musel rozohrávať ešte raz. Real Madrid sa v boji o Mbappého nevzdáva. Hoci vedenie PSG v lete zmietlo zo stola ponuku bieleho baletu na 180 miliónov eur, predstavitelia kráľovského klubu sa stále snažia o získanie francúzskeho talentu do svojich radov. Prezident Realu Florentino Pérez v rozhovore pre španielske noviny uviedol, že v januári môžeme očakávať ohľadom Mbappého prestupu novinky a že dúfa, že 1. januára už bude všetko poriešené. Tak vyzerá to tak, že hviezdne trio M&M sa rozpadne hneď po pol roku. Výroky Florentina Pereza ale poriadne rozhúrili predstaviteľov PSG. Športový riaditeľ parížskeho klubu Leonardo do Madridu odkázal, že sa Real už ďalej nemôže takto správať. Podľa neho mu chýba rešpekt a už to nebudú tolerovať. Zároveň dodal, že prestupové obdobie skončilo a Kylian je stále hráčom PSG, čím naznačil, že neustály tlak na jeho prestup aj počas sezóny nie je korektný. Tak v podstate ho chápem, keby mi niekto chcel vyfúknúť Mbappého zadarmo, naštval by som sa asi rovnako. No a aby toho nebolo málo, tento týždeň prehovoril aj sám hráč a vedenie Paríža z toho nevyšlo zrovna najlepšie. Povedal, že požiadal o prestup do Realu Madrid už v júli, čím chcel dať klubu jasné stanovisko a čas, aby mohli nájsť náhradu. Chcel, aby bol spokojný klub, ktorý mohol na prestupe zarobiť a aj on, ktorý chcel ísť do Realu. Reči, že neprijal 6 či 7 ponúk na predĺženie zmluvy a že nekomunikoval s vedením PSG, označil za lži. Následne dodal, že bol zhrozený, pretože v jednom z rozhovorov padla od prezidenta klubu vyhrážka, že mu nikdy nedovolí odísť zadarmo. Celý prestup okolo Kyliana bude teda ešte poriadne zamotaný. Krásne ofenzívne divadlo videli diváci na Anfielde, kde domáci Liverpool privítal Manchester City. Prvý polčas síce goly nepriniesol, v druhom sa to ale už naplno rozbehlo a diváci si mohli užiť útočnú smršť oboch tímov. The Reds dvakrát viedli, no Citizens sa na nich za každým dotiahli a body sa po remize 2-2 nakoniec delili. Čerešničkou na torte bol exkluzívny gól Mohameda Salaha, ktorý určite bude v nominácii na gól roka. Messi, Neymar, Mbappé nulový. Prvý tím, ktorý vygumoval hviezdy PSG, bol Stade Rennes. Zverenci Mauricia Pochettina sa nezmohli ani na jeden gól, najväčšiu šancu mal z priamého kopu Messi, ktorý trafil brvno. Naopak ich super udrel tesne pred a po prestávke a zvíťazil 2-0. Prvým finalistom Európskej ligy národov je Španielsko, ktoré v repríze semifinále Eura porazilo Taliansko 2-1. Skóre otvoril Ferran Torres v 17. minúte, Leonardo Bonucci následne oslabil svoj tým dvomi žltými kartami, čo Španieli ešte tesne pred prestávkou využili a zvýšili na 2-0. V druhom polčase sa 10 Taliani zmohli len na jeden gól a do finále tak putujú Španieli. Klubový futbal čaká prestávka a my sa preto môžeme tešiť na poriadnu dávku reprezentačného futbalu. Dnes sa odohrá druhé semifinále Ligy národov, v ktorom sa proti sebe postavia Belgičania a Francúzi. Víťaz zápasu sa postaví v nedeľu proti Španielom. V akcii okrem toho budú aj naši slovenskí sokoli, ktorí čakajú zápasy o všetko. Piatok sa predstavia na horúcej ruskej pôde s jasným cieľom poraziť ruskú zbornu a zachovať si nádej na postup. V pondelok ich následne čaká ešte ťažší súper, keď sa v Chorvátsku postavia domácemu výberu.
Rubriku Offside začíname s pevom nováčika Františka Placha Ladislava Almásyho v slovenskej futbalovej reprezentácii, čo je dlhoročná tradícia v šatni Sokolov. Tak futbal im ide v každom prípade lepšie ako spev. A vysoký ako ja, preskočko má milá, pokračujeme celosvetovým výpadkom Facebooku a Instagramu, čo po niektorí ľudia znášali len veľmi ťažko. Napríklad taký futbalista Lukas Moura pridal na sociálne siete príspevok, že sa vďaka výpadku porozprával so svojou ženou a že vraj to je celkom príjemná osoba. Ona okamžite kontrolovala a vyzerá to tak, že tú noc musel spať na gauči. No a končíme staredownom medzi Khabibom Nurmagomedovom a Cristianom Ronaldom. Keď vidím, ako sa Ronaldo tvári, už chápem, prečo nerobí UFC. Aj keď na druhej strane, pri tom, ako Ronaldo máka na svojej fyzičke, by sa možno nestratil ani v oktagone. Na dnes sme vyčerpali všetky témy, ďakujeme za pozornosť a cez víkend nezabudni držať palce našim Sokolom. Slovensko do toho!